Že sme tu zase dneska si ideme robiť toto. Samozrejme, že to ešte nebudem komplikovať. Prepáčte, že sa intro, no, takže máme tu také. Neviem, čo to je. Je tu taký globále, takže musím zberiť niečo. Tak keď si kam never, cigan si raz povie, že ver a potom, že treba dať penieží, tá nie. No. Takže... LOL. Jedno tam mlieko. Počkajte. Trošku takto. Przekupujesz Tu. Dobre. Raz, dwa, tri. Czekajcie. Ja. Co robisz pan? Takže mám už mlieko pripravené. A toto. No. Takže idem ochutnať. Si namačam. Počkajte. Idem. Namačem. Počkajte. A už len ochutnám. To je vlhná. Je to ako Oreo, ale je to Chip Cow Bistus. Je to výborné, môžete si to aj kúpiť. Je to výborné. Je to také lahodné ako nejaká svačinka, si to môžete dať v škole. Vlastne teraz už bude nováčková, takže prázdniny nemáme. Končí, takže môžete si to kúpiť ako svačinku nejakú. Chipy Cow, to je fajné. To si môžete kúpiť samozrejme, že? A to som točil tak 2 hodiny, takže to mám už iba len 3. No takže toto bolo všetko. Čaute. Výborné.